Čaute, volám sa Ander. Dnes nahradím v tomto kanáli Matúša. Budem robiť ja vlogy s Tomášom. Možno urobíme aj challenge nejaké. A ako môžete vidieť, tu je kostol Svätej Army, majú omšu teraz. Museli sme tu prísť, lebo nie ide svetlo teraz v noci. Ako vidíte, je 11 hodín večer teraz. Ako vidíte, je to veľmi pekná pamiatka, ale asi nevidíte, alebo to má je teraz. Je to natiahnuté a môžete si to ísť pozrieť. Dobre, ešte ja vám poviem, k tomu minulému vlogu mi tam jeden napísal komentár, že Minecraft už veľa ľudia natáčajú, ale mi nenapísal, že akú hru mám natáčať, tak mi prosím vás napíšte nejakú hru, čo mám natáčať a my to s Andrejom natočíme. Dobre, až Andrej vám dačo povie. Pozerajte, je tam chytávka. Stadiaľ zle vidno a tam je zelený nálepka Unikový východ. To je preto tí, čo sú antikristovia židia, čo neveria Boha, a keď sú vnútri, aby utekali na exorcizmu, keby im išli vykonávať, aby ste vedeli. Jaj, čo vám ešte tak povieme? A fajn je teraz v Dúve o 11, ani skoro auta nechodia. Asi do nočnej, iba to tí, čo chodia teraz. Jaj. Idď preč, na mňa bereš. Dobre, no toto asi je koniec tohto vlogu. Nestačí už. To je koniec tohto vlogu. Tak zdravím vás, ja Ander. Tomáš a in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, amen. Ide v mene Božom. To čo teraz ja poviem Bohuďak. Ale to vidno krížaj. Tak krič. Bohuďaka. Ešte raz. A hlasnejš. Aby sme žili verní svojmu povolaniu a vedeli byť milosrdní jeden voči druhému. Zavreskam tu mám. Tak. Abo ja to poviem. A vystrihneš to. A to pojď tam. Jana a Alžbetu. Bohu vďaka! Si Boh. No, takže, dobre, no tak čaute. Už sme sa pozdravili, že to bude dám ja koniec. Čau.